Mm, Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dnes by som vám chcela odozdať jeden malý práci trik, ktorý možno ešte nepoznáte, tak aby ste mali vaše prádlo veľmi svieže a voňavé. Veľa ľudí hľadá veľa spôsobov, ako by to mohlo dosiahnuť. Ja som objavila jeden malý zlepšovák, ktorý je naozaj jednoduchý a chcela by som sa oň podeliť. Takže našim cieľom je vlastne dosiahnuť voňavé prádlo. Väčšina ľudí si kupuje rôzne aviváže, ktoré používa. No, ja aviváž nepoužívam, príde mi to také zvláštne používať do prádla, ktoré si dávam na seba, toľko chémie. Takže ja som dosť proti aviváži, ale čo som zistila, je možné používať rôzne tieto aroma oleje a nimi je možné dosiahnuť voňavé prádlo. Raz som to vyskúšala a bola som veľmi prekvapená, čo to urobilo. Tie vône vlastne sú, ktoré sa používajú do aromalamp, sú v rôznej kvalite a rôznych značiek. Niektoré sú tak kvalitné, že sa dajú aj jesť. Takže myslím si, že z tieto by mohli byť aj neškodné pre všetko prádlo, ale ja mám obyčajné, takže ten efekt, aby som mala voňavé prádlo, používam len na závesoviny, keď naozaj chcem si tú domácnosť trošku osviežiť alebo na koberce, hej. Postup je jednoduchý, vyberieme si teda tú aroma vôňu a do bubna pračky ja už som tam dala prací papierik vlastne, ktorý používam. Toto sú závesy, ktoré idem prať. A teraz v podstate do toho bubna priamo ešte vlastne pred tým praním dám kvapku tohto aroma oleja. Ja mám veľmi rada túto bielu bavlnu, lebo pôsobí tak naozaj tak čisto. Je to veľmi príjemná vôňa pre tieto závesoviny, takže idem na to. Dobre, takže toto bola jedna kvapka, viacej tam dávať nebudem. A teraz postupujem úplne vlastne klasicky, že prostím prací program. Ja závesy osviežujem iba krátkym pracím programom na vlastne 30 minút. To stačí vlastne len na také osvieženie od prachu, v podstate prevoňanie. A potom tie zavesím ešte také mokré priamo na garnížu a na tej garníži sa vlastne aj zároveň vysušia. Takže pokiaľ chcete mať voňavé prádlo, vyskúšajte to. Neodporúčala by som to samozrejme na spodné prádlo, skôr na také nejaké vrchnejšie oblečenie. Viem si predstaviť aj bundu v tom v podstate vyprať, ktorá ide vlastne ako to vrchné oblečenie, takže treba zvážiť, ale určite takéto rôzne lôžkoviny to byť môžu a to prádlo naozaj potom veľmi pekne vonia. Ten efekt tých aroma olejov je vlastne jednoduchý. Je to niečo ako keď máte na sebe veľmi silný parfém a nemôžete sa ho zbaviť. Už sa vám to možno aj stalo, že ste si navoňali nejakú bundu a potom vám trvalo až niekoľko pracích cyklov, kým ste ten parfém teda zo seba vyprali z toho oblečenia. Takže toto je na podobnom princípe, takže funguje to ďaleko lepšie ako aviváž. Je to vlastne z malej sklenej fľaštičky si naberáte len vôňu, takže aj v porovnaní s tým, že by ste mali skladovať nejakú aviváž, je to určite lepšie. Takže ja už to len zapnem a vám ďakujem za pozretie videa.